Čaute ľudia, moje meno je Kamo, sme pri dnešnom novom videjku, pri dnešnom kvíze o Slovensku. Dneska som si pre vás pripravil videjko, kde mám aplikáciu kvíz o Slovensku, som to hral, hej. Dal som tu maximálne 8 otázok, asi ako tu tak pozerám, ale sú tu niektoré ťažké otázky, hej. Takže ja to nebudem zdržovať a poďme na vec, ideme si zahrať tento kvíz. Takže dáme hrať kvíz, máme tu otázku. Kde sa na západnom Slovensku ťažilo ropa? Orava, Gbely, Skalica, Šťastný Straže. Takže toto vôbec neviem, takže dáme si, čo povedia nám na to ľudia. Gbely, ja by som typol, že Skalica, hej, ale tak dáme Gbely. A je to správne, lebo tam to bolo akože viac hlasovalo to viac ľudí. Takže máme tu ďalšiu otázku. Postava Mateja Bela vystupuje v dráme. Také otázky mi zadávajú, že ja vôbec neviem. Fúha, dáme si inú otázku. Ja to nedám, ja vám vravím, že nič neviem o Slovensku poriadne. Domorodci na Madagaskare ho vyhlasili za kráľa. No, dáme, čo dáme? Fúha, dáme 50 na 50. To je Beňo, Beňovský, neviem. Typli sme správne, no, ale už máme len poslednú jednu zmenu. Kto napísal knihu Prózy, kozy, rózy? To bude isto žena, takže C-čko. Takže bol to Pavlovič. Takže mali sme 4 otázky, nezbierali sme 8 bodov. Táto hra je fakt ťažká, hej, ale tak rozhodol som sa ju pre vás natočiť. Takže poďme ešte raz. Odkedy pôsobí Paľo Habera v kapele Tým? Podľa mňa od roku 1988. Správna odpoveď. Jo, ani som nemusel používať nič v tom. Koľkokrát získala kapela Horky, že slíže platinovú platňu? Platinovú platňu som chcel povedať. Dám 4 krát, hej. Idem bez toho. 2. Ideme od znova, ideme ešte raz. Kto z týchto albumov kapely Horky, že slíže bol platinový? Ktorých z týchto? Ľudia, hlasujte za mňa. Kýže slis. OK, kýže slis, takže máme prvú otázku zodpovedanú, dostali sme 3 body, hej, tu nám ukazuje bodíky. Dolina, to je Desmod, to je určite Desmod, že to nie je Hex, prosím. Nice, jo, dal som to dobré. V ktorom meste okrem Trenčínu sa nachádza sídlisko Juh? Poprad. Kežmarok, ty kokos. Nice, presne, ja som toto som vedel, to bola dobrá otázka. V ktorom roku sa stalo Slovensko majstrami sveta v ľadom hokeji? Toto viem, 2002 to bolo samozrejme, vyhrali sme v Švédsku, Göteborgu, či ako sa to číta. Steny majú oči, hory majú oči. Nie steny majú oči. Steny majú oči a múry majú uši. Nice, ja som to len tak typol krízdužat a ide mi to. Máme 15 bodov, 6 otázka. Wow, to som vôbec nečakal. Dračeva, zmeniť otázku, toto neviem fakt. 29. augusta je sviatok. Pre Boha, 50 na 50 to fakt neviem. Nie, to ešte bude deň boja za slobodu a demokraciu. Pre Boha, toto neviem, pre Boha. Pre Boha. Ideme ešte raz. Aký vrch je symbolom Banskej Bystrice? To neviem, dám zobor typne. Urpin, ty kokos, toto neviem. Chápete, bývam na Slovensku, ale ja bývam na východnom Slovensku. Kde sa na západnom Slovensku ťažila ropa? Gbely. To si pamätám, lebo tu sme mali. Dobre som to dal. Ktoré slovo je synonymum od slova plakať? Nariekať. To by malo byť ono. Nice, ešte viem zo slovenčiny, čo je synonymum. Kde sa nachádzajú farské schody? Pre Boha. Ľudia povedia, poradte mi. Žilina? OK, dám na vás. Tak, správne to bolo, samozrejme. Čo znamená slovo ošitka? To bude slamený košík. Lebo za clona? Jo, nice! Trafil som to krásne. Som robil, že ešte či dám za clonu alebo slamený košík, hej. Ale tak potom som klikol na ten slamený košík. Kto vyhral prvú sériu hudobnej show X Factor? Katka. Počkaj, oni vyhrali Superstar. Bážik. Nice! Presne teraz som si spomenul, že Katka Koščová vyhrala Superstar, Peter Smrkevčík nebol druhý, ale teraz neviem. Druhá padova, ako nominatív genitív. To je v pohode. To ešte viem zo slovenčiny, takže zmaturujem. Máme 20 bodov, kde sa narodil Meky Žbírka. Trenčín. Nie, ale to neviem fakt. Bratislava. Kurňa. Poďme ešte raz. Dozvieme sa veľa vecí o Slovensku, tak poďme. Ktorá z týchto húb je jedlá? Ty, kokos, Ridzik. Ridzik bude jedlý. Pre Boha, ja som debil, ja sa nevyznám do húb.
Nenasledujú, fakt. V ktorom roku zomrel slovenský hudobník Dežo Ursíny 1984. Takých nepoznám, také otázky dávajú. Čak, on sa dal narodil 1998. V ktorom meste sa Nitra, Socha Zorgoňa, Nitra, isto. Eňo, dobrý som. Ako sa volá košický ľudový zabávač? Preboha, to neviem, však ja nie som z Košic. Ľudia, Ander. OK, dám na vás. Je to správne, OK. Fyzik, technik, konštruktér, vynálezca, zakladateľ teórie párnych plynových turbín. Preboha, 50/50. Tak dáme Emil alebo Aurel. Aurel je krajšie meno, tak dáme Aurela. Nice, jo! Máme ďalšiu otázku. Deutsch je... Deutsch. Preboha, tam je jedlo, typnem si. Obec. Boha, tu skade mám byť Deutsch, ty kokos, že to som nikdy nepočul. Dobre, posledný quiz, ktorý máme ešte 10 sekúnd. O vznik akého smeru sa postarali Kamil Peteraj a Boris Filand? To neviem. Pop poézia. OK. To som nevedel vôbec, ani neviem, čo je pop poézia. Príslovie proti prúdu ťažko plávať, nie? Tak, rozumná. Ktorý typ pádu nepatrí medzi ostatné, že kurzatív? Preboha, to čo je? To čo je kurzatív? Doplne názov albumu sme Elan 8 Svetadiel. Nice! To som si len tak typol, ale pasovali mi to tamto Svetadiel, fakt. Ako poznávajúcu značku má mesto Žilina? Z I. Preboha, to neviem. Z A, preboha, koniec hry, dobre, skončiť hru, maximálnych bodov máme 20, ale dali sme to celkom pekne, lebo ja som nie taký dobrý. Takže ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo a dáme na túto videjku hranicu viac ako 40 lajkov, natočím to videjko s hosťom a vyskúšame jeho vedomosti o Slovensku. Nezabudnite nechať like, oddať nejaký milý komentík, nezabudnite hlavne toto video zdieľať do sveta a šíriť všetky moje videá a vidíme sa pri ďalšom novom videjku. Nezabudnite zdieľať!